škole neodmysliteľne patrí aj 10. Preto som sa rozhodla, že spravím 4 inšpirácie na veci, ktoré by ste si mohli zobrať za sebou do školy. Samozrejme, že tieto veci nemusíte robiť len na 10, ale môžete si ich spraviť ako snacky doma, alebo len tak pri učení. Takže ak sa vám video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte, akú najčastejšiu 10 nosíte do školy práve vy. Takže keďže to je inšpirácia, ja si myslím, že môžeme ísť na to a dúfam, že sa vám bude páčiť. Začala by som asi takými mojimi najobľúbenejšími raňajkami, alebo teda v tomto prípade 10, a tým sú slané wafle. Pointa je v tom, že vlastne celé to vnútro vyplňate takými klasickými raňajkami. Na základ položím syr, na to položím vajíčko, pridám špenát, alebo kľudne môžete aj rukolu, hoci čo vám chutí, a potom pridám ďalší syr a celé to zapečiem. Ak vám chýba nejaké meso v tomto, tak môžete kľudne použiť slaninku alebo šunku zapečenú. K tomuto receptu som sa dostala na prestripe v Londýne, keď sme boli s Luckou, a veľmi mi to zachutilo, páčil sa mi nápad, tak som si povedala, že to zrecyklujem a použijem to do videa. Ďalší recept je klasika, ale troška v inom prevedení. Klasický toastový chlieb, ktorý rozvalkáte. Áno, počujete správne, rozvalkáte ho na toastovú placku, na ktorú natriete natierkové maslo alebo syr, pridáte šunku, syr plátkový a potom to len zrolujete. Keď to budete rolovať, tak skúste to čo najpevnejšie, aby to držalo ten slimačikový tvar, a potom to nakrájajte. Môžete k tomu podávať nejakú zeleninu, omáčku, čo sa vám k tomu len hodí. Osobne som obrovským milovníkom pomazánok, a tak som si pre vás pripravila 2. Prvú pomazánku som sa rozhodla, že spravím vajíčkovú, pretože každý určite poznáte vajíčkovú pomazánku, ale ja ju robím troška v inom prevedení. A to konkrétne tak, že vajíčka pomixujem spolu s cibulkou v mixéri, pretože to potom pridáva takú nadýchanú konzistenciu. Pridám maslo, horčicu, ktorú veľa ľudí nepoužíva, čierne korenie, sol, a mixujem to ďalej. Musíte si kúpiť avokádo, ktoré je tak mäkké, že ho viete vidličkou rozpučiť, pretože to pridáva tú hlavnú príchuť. Potom pridáte vončestrovú omáčku, sojovú omáčku, kečup, horčicu, cesnak, čierne korenie, sol, a poriadne to premiešame. Nakoniec pridávam cibulu, ktorú teoreticky nemusíte pridať, pretože nechcete smrdieť v škole, ale s tou cibulou to predsa chutí lepšie. No a ako poslednú 10. by som povedala, že toto si môžete pripraviť v čase, kedy nemusíte skoro ráno stávať, pretože tam potrebujete piesť. A to sú konkrétne pizza tyčinky spolu so slaninkou. Vo vode si rozmiešam droždie, do ktorého troška prisypem soli, a potom to poriadne rozmiešam, aby to neboli hrudky. Ako posledné do tohoto cesta prisypem múku, ktorú zapracujem najprv vareškou a potom poriadne rukami. Vypracujem si menšiu guličku, ktorú nechám odpočívať, kým sa mi rúra rozpáli, a potom vytvorím takéto šulce, do ktorých budem zamotovať slaninu. Nakoniec to potriem olejom a vo vyhriatej rúre na 180 stupňov to budem piec asi takých 20 až 30 minút. Týmto slaninovým pizzaštanglám zvyčajne podávam 2 omáčky, a to je cesnakovo-smotanová a potom paradajkový pretlak s oregánom.